Kanadské krbové kachle aj krbové vložky sa vyznačujú systémom sekundárneho spaľovania alebo splíňovania. Z dreva sa bežne uvoľňujú plyny, ktoré stúpajú do hornej časti. V hornej časti sa zmiešavajú s predohriatým vzduchom, ktorý tieto plyny podpaluje a vlastne tieto plyny odhárajú. Pri klasickom telese, kde nie je táto konštrukcia telesa, vám tie plyny unikajú do komína vo forme tepla a dymu. Aby bolo sekundárne spaľovanie čo najkvalitnejšie, je nutné priviesť vzduch z hornej časti do telesa a musí byť zároveň aj predohriatý na teplotu ohniska. U kanadských telies je to dosiahnuté tým spôsobom, že vzduch studený zo spodu je vedený vnútornými časťami telesa, je predohrievaný a vlastne keď vstupuje do samotného ohniska, má už teplotu toho ohňa. Bežné krbové kachle, krbové vložky majú teplotu zhruba 350 až 400 stupňov vnútri v ohnisku. Týmto systémom je dosiahnutá teplota až okolo 600 stupňov, čo nám spôsobuje, že tie plyny, ktoré sa uvoľňujú, budovo dým, povedzme to tak, uvoľňuje sa do tej vrchnej časti, zmiešavajú sa s tým vzduchom a ten vzduch nám to krásne podpaluje. Nespálený plyn alebo nespálený dým je odvádzaný do komína nad samotným deflektorom. Dovolím si poznamenať, že tento systém horenia okrem vysokej kvality toho horenia je zaujímavý aj tými zbytkovými spalinami. Bežné teleso pri horení vypúšťa do komína alebo do ovzdušia zhruba 35 až 40 gramov za hodinu. U týchto telies je to od 3 gramov do 5,2 gramu za hodinu. Takže zároveň sú aj veľmi ekologické. Po zhruba 20 až 30 minútach od prvého škrtnutia zápalkou sa nám teplomer na vrchu kachly dostane už do aktívnej zóny. To znamená, že môžeme uzatvoriť rozkurovaciu klapku. Oheň sa nám trošku spomalí a presunie sa viacej do tej hornej časti. A samozrejme, u tohto konkrétneho telesa je možné už uzatvoriť aj komínovú klapku, kde krásne teleso prejde do režimu splíňovania. Tým pádom je teleso pripravené na 24-hodinové kúrenie. Z krbových kachlí sa teplo šíri postupne aj do najvzdialenejších priestorov našeho domu. Aby sme mohli podporiť toto prúdenie vzduchu, je možné dokúpiť takýto malý zázrak. Je to ventilátor Ecofan, ktorý má tú vlastnosť, že sám si vyrába elektrickú energiu. Ja ho postavím. Spodná časť tohto ventilátoru sa začne nahrievať od samotného telesa. V strednej časti je umiestnený termočlánok a horná časť nám slúži ako chladič. Z rozdielu teplôt si začne termočlánok vyrábať elektrickú energiu a tým pádom začne roztáčať vrtuľu. Uvedené ventilátory Ecofany sa vyrábajú v dvoch veľkostiach. Buď s výkonom 100 alebo s výkonom 150 kubíkov. Na uvedenom telese môže sa ventilátor Ecofan točiť aj 10-12 hodín. To znamená, že nám dokonale premieša vzduch v celom priestore. Hlavnou výhodou týchto kachlí a tohoto systému je to, že dokáže perfektne fungovať dlhodobo aj bez prístupu akejkoľvek ďalšej energie. Čiže keď sa stane, že doma vám vypadne elektrická energia, nejde z nejakého dôvodu plyn, je možné kedykoľvek bez problémov použiť tieto kanadské kachle, ale aj krbové vložky na vykúrenie celého priestoru. Zároveň v Kanade myslia naozaj na všetko. Pokiaľ by sa takéto niečo stalo, celá vrchná strana je zároveň aj varnou doskou. Takže bez problémov si dokážete uvariť alebo upiecť čokoľvek. Dokonca aj pri najluxusnejších telesách myslia na varenie. Druhý plášť odtiahnete a dostávate sa priamo na varnú dosku. Takisto je možné na túto varnú dosku položiť ventilátor Ecofan
aby vám urobil doma tepelnú pohodu. Postavil som rodinný dom a rád by som si vybral nejaké krbové kachle. A podľa čoho by som si mal vyberať? Takže v prvom rade asi podľa samotnej veľkosti toho rodinného domu. Čiže pozrieme sa, aký je veľký ten rodinný dom, koľko má metrov štvorcových, respektíve kubíkov, a podľa toho si vieme vybrať z danej kategórie. Čiže či už to malé teleso, stredné alebo veľké. Druhý dôležitý moment je vlastne, z čoho je postavený ten rodinný dom, v akom štandarde. Či je to klasický rodinný dom, či je to už nejaký nízkoenergetický pasívny dom, čiže určite tam zohľadniť aj túto záležitosť. A samozrejme tretia vec je, ako zložito je vnútri členený ten rodinný dom. Či naozaj nám stačia bez problémov krbové kachle, alebo ten dom je komplikovanejší trošku znútra, alebo má viacej miestností, tak vtedy či pôjdeme vlastne do krbovej vložky. Kde robia ľudia najčastejšie chyby pri výbere krbov alebo krbových vložiek alebo kachlí? Treba si uvedomiť, že či chceme dané kachle použiť na trvalé vykurovanie alebo na veľmi kvalitné dokurovanie. Pokiaľ je to na dokurovanie, tak naozaj môžeme si vybrať akúkoľvek z tých veľkostí, ktorá nám vyhovuje. Pokiaľ by sme hovorili o celozimnom vykurovaní, tak tam si treba dať naozaj zvlášť a veľmi dobre pozrieť tú veľkosť, akú treba umiestniť do toho rodinného domu. Dobre, vybral som si krbové kachle a viem to nainštalovať aj sám, viem ich nejakým spôsobom poskladať, alebo je lepšie to radšej vložiť do rúk odborníka? Ako ste už videli, nie je to nič zložité. Samozrejme, vždy je lepšie, pokiaľ veci robí odborník, a samozrejme, hlavne u novostavieb je treba mať certifikát o zapojení, ktorý dáva vlastne kominár. Takže aby sa nič nestalo, je to lepšie určite nechať na odborníka. Ale ak by som si to predsa len chcel nainštalovať sám, čoho by som sa mal vyvarovať, na čo by som si mal dať pozor? Prvý rozdiel medzi klasickými bežnými krbovými kachlami alebo vložkami je v tom, že dymovod sa zapája tzv. Po vode. Tak, aby nám prípadne nejaký kondenzát, ktorý by mohol vznikať v komíne, aby nám stekal priamo do telesa, aby sa vysúšal. Je to kvôli tomu, že uvedené telesá majú v komíne o polovicu nižšiu teplotu spalín. To znamená, že ľudovo povedané nevykurujeme ulicu, ale naozaj nám teplo zostáva tam, kde treba, čiže doma. Ďalšia vec je určite, pokiaľ by ste si to robili sám, otvoriť prívod vzduchu v tej spodnej časti, aby nám kachle kvalitne horeli. Treba dodržať samozrejme bezpečnostné vzdialenosti od horlavých materiálov. Je to uvedené pekne v tabuľke a bežne je to zhruba od 30 do 50 cm. Nakoľko všetky kachle majú druhý plášť, bočné a zadná strana vlastne nie sú až také horúce, ale napríklad keby ste mali doma nejaké dieťa, aby sa náhodou nespálilo, dá sa pred kachle ešte kúpiť taký trojstranný paraván, ktorým vlastne zabezpečíte, aby to dieťa neprišlo do priameho styku s tými kachlami. Mám teda kachle už nainštalované, už som si ich pripravil a chcem ich zakúriť. Ako teda uložiť drevo, alebo aké drevo je najlepšie použiť? Zakladanie je tiež trošku iným spôsobom, ako sú ľudia bežne zvyknutí. Takže do samotných krbových kachlí alebo krbovej vložky naložíme najskôr na spodnú časť hrubšie drevo, napríklad aj tvrdšie drevo môže byť, a na vrchnú časť uložíme drevo tenšie, prípadne aj mäkšie, aby sa nám ľahšie, rýchlejšie rozkurovalo. A vlastne pod túto pyramídku toho menšieho dreva dáme buď 4-minútovú zápalku alebo nejaký podpaláč a krbové kachle sa nám krásne rozhoria smerom dole. Po nejakej pol hodinke od rozkúrenia, 3/4 hodinke, môžeme zavrieť rozkurovaciu klapku a vlastne vtedy nám teleso prejde do toho kvalitného horenia, toho kvalitného splyňovania. Pri úplne prvom zakúrení treba dať zhruba len polovičnú dávku, tak aby si teleso zvyklo vlastne na tie rozťažnosti. A takisto pri prvých 3-4 zakúreniach treba aj trošku vyvetrať ten priestor a treba očistiť sklo samotných kachlí, nakoľko z krbových kachlí aj z vložky sa uvoľňuje farba
takže treba trošku vyvetrať. Stačí, alebo mal by som použiť len drevo, alebo dá sa použiť povedzme iný materiál, iné napríklad brikety drevené. Je možné používať pri takomto type kachly? Samozrejme, že áno, drevené brikety úplne bez problémov. Nemali by tam ísť nejaké cudzie látky, PET fľaše alebo niečo podobného. Pokiaľ použijete tvrdé drevo, kálané drevo, tak samozrejme, že tie telesá vydržia kúriť ešte aj viacej, ako je nami uvádzané. Pokiaľ sa použije nejaké odpadové drevo alebo niečo podobného, tak tá doba je kratšia, ale zase je niekoľkonásobne dlhšia ako pri bežných klasických kachliach. Akú životnosť potom majú takéto kachle? Samotné telo kachly má doživotnú záruku. To znamená, že pokiaľ naozaj dodržujete tú základnú vec, že najneskôr do hodiny uzatvoríte tú rozkurovaciu klapku, tak je doživotná záruka na samotné telo. Takže máte ho vlastne na celý život. Uviedli ste, že tie najmenšie krbové kachle horia až 6 hodín. Je to naozaj tak? Trošku vás poopravím. Uvedené kachle naozaj vydržia kúriť 6 hodín. To znamená, že samotné horenie tam prebieha zhruba v tej prvej fáze, ktorá je tých 3 až 4 hodiny. Druhá fáza je samotné odotlievanie pahreby. Pri splyňovaní my si vyrábame kvázi drevené uhlie. Čiže keď nám to horí bez prístupu vzduchu v tej hornej časti, tak vtedy sa v dolnej časti, kde je tzv. Pyrolíza dreva, čiže splyňuje nám drevo a my si vyrábame kvázi to drevené uhlie. Takže prvá fáza je samotné horenie. U tohto telesa je to tak, ako som povedal, tie 3 až 4 hodiny. Tá druhá fáza je odotlievanie a vtedy vlastne prebieha ešte stále kúrenie. Čiže naozaj je tam doba 6 hodín, to je doba od jedného naloženia po druhé naloženie. U tých väčších kachlí táto doba je už zhruba nejakých 9 až 10 hodín a u tých naozaj najväčších kachlí nie je problém dokladať aj po 12-13 hodinách. Takže aké množstvo toho dreva sa dá vlastne naložiť do tých krbových kachlí? Bežne sa tie krbové kachle nakladajú tzv. Doplna, to znamená, že do výšky zhruba toho šamotu, ktorý je v tých kachliach. Dneska sme si tu prezentovali najväčšie teleso, je to novinka F5100 a tam tá doba dokladania je dokonca až 24 hodín. Je možné, že časom si vy ako zákazník zvyknete na ten svoj systém, svoj režim, aký je u toho telesa. Napríklad večer, keď idete už spať, potrebujete, aby vám teleso pekne kúrilo celú noc, tak ho naložíte naozaj doplna. Cez deň viete, máte nakúrené, viete priložiť napríklad len 2-3 polienka. A urobíte to ale častejšie, čiže priložíte čo len každé 3-4 hodiny. Takisto vidieť veľmi krásne, že na týchto základných telesách sa dá bez problémov čokoľvek uvariť. To znamená, že celá tá vrchná strana je zároveň aj várna doska a pokiaľ je toto stredné teleso, ktoré vydrží kúriť nejakých 9 až 10 hodín, tak reálne varenie je tam zhruba počas tých prvých 6 až 7 hodín úplne bezproblémové. Môžete si potom robiť napríklad aj takúto úplnú pohodu s vareným vínkom, ale samozrejme reálnejšie, vypadne vám doma elektrika, plyn, príde nejaká krízovejšia situácia, viete to naozaj použiť aj na každodenné bežné varenie. V týchto krboch je možné kúriť aj pri otvorených dvierkách, že otvoríte vlastne rozkurovaciu klapku, prechádzame do klasického horenia, otvoríme dvere, počkáme, kým sa vlastne vyrovnajú tie tlaky a potom vieme vlastne otvoriť dvierka. No, to zrovna akurát takto nie. Práve pre takýto prípad, že by sa takéto niečo stalo, existuje originál mriežka. Ona má veľkosť tých dvierok, nasadí sa sem donútra a vlastne zabezpečuje, aby sa takéto niečo nestalo doma, keď vy kúrite v otvorenom ohni. Čiže tá mriežka krásne by zachytila vlastne takýto pád dreva alebo niečo podobného. Pokiaľ by ste naozaj chceli, není problém ugrilovať si tam čokoľvek, dať tam špekačky, dalo by sa všetko. Ale zároveň o čo ide tým zákazníkom, ktorí kúria pri otvorených dverách, aby počuli to drevo, ako praska, a aby ho cítili. Ale samozrejme účinnosť klesá z 80 na 20%. Čiže teraz naozaj ide teplo len odtiaľto, ale nekúrite do toho priestoru, lebo není tam až taká teplota. Začala byť aj tá teplota na tom plášti, budete vidieť, ak začne klesať dole. Čiže dá sa kúriť aj takto pri otvorenom ohnisku.